Vítajte pri dnešnom videu. V dnešnom videu si povieme taký trik, ktorý používam na to, aby som neodkladal veci na neskôr a aby som veci, ktoré chcem alebo ktoré musím urobiť, spravil proste v ten istý deň. Možno sa to niekomu bude zdať ako blbosť alebo ako taká proste jednoduchá vec, ale všimol som si, že mne osobne to pomáha a že to proste funguje aspoň v mojom prípade. A teda zároveň nechcem, aby som robil tie videá iba keď čítam nejakú zaujímavú knihu alebo keď som sa o danej téme učil proste nejaké 2-3 hodiny iba kvôli tomu, aby som o tej téme mohol spraviť video, aj keď do tej témy veľmi nevidím. Takže ak bude mať nejaký takýto malý trik alebo nejakú radu, ktorá môže niekomu pomôcť, tak to video rád spravím a budem dúfať, že pomôžem aspoň jednému, dvom z vás. Takže teda poďme na to. Celý ten trik spočíva v tom, že vymeníte slovo alebo spojku a za slovo alebo. Aby som to lepšie vysvetlil, počkajte, lebo zdá sa to trošku divné teraz. Povedzme, že dávnejšie som si povedal, že proste začnem čítať, že sa budem viac vzdelávať a že budem každý deň alebo každý druhý deň čítať knihu, či už do školy, alebo proste inú literatúru. A vždy som si tak nejak v hlave povedal, že proste budem čítať, ak prídem domov zo školy, budem mať všetko spravené, ak budem mať aspoň hodinku, dve voľný čas, ak budem doma sám, a ak sa mi bude chcieť, ak nebudem veľmi unavený a ak budem mať nejakú zaujímavú alebo novú knihu, pretože vieme, že proste nové knihy sa čítajú lepšie než tie staré. Takisto veľakrát som to mal aj s cvičením alebo s behaním, rovnako aj s točením týchto videí, že som si proste povedal, že pôjdem behať, ak bude vonku pekné počasie, ak budem oddychnutý, ak budem mať dosť energie, ak bude vonku teplo, ale nebude ani veľmi zima. A proste som si vytvoril veľa takýchto podmienok, ktoré sa musia splniť, aby som išiel behať alebo aby som išiel čítať. Samozrejme, ako už asi viete, nevždy sa to podarí, proste, či už nie ste doma sami, alebo sa vám chce spať zrovna, jak idete čítať, alebo nemáte toľko voľného času, koľko ste si predstavovali. No a veľakrát som proste čítať nešiel. Veľakrát sa mi to stalo aj s cvičením, ani nie tak s cvičením celkovo, ako s behaním. Veľakrát som sa neprinútil behať a veľakrát som nešiel točiť tieto videá, čo môžete vidieť na pravidelnosti môjho kanálu. Takže celý ten trik spočíva v tom, že v tej vete s tými podmienkami nahradíte slovíčko a slovom alebo. No a bude to vyzerať nejak tak, že budem si čítať, ak budem mať po obede aspoň hodinku alebo dve času, alebo budem oddychnutý, alebo budem doma sám, alebo budem mať nejakú zaujímavú novú knihu. Rovnako ako s tým behaním. Že pôjdem behať, ak budem mať po obede hodinku čas, alebo ak budem mať dosť energie, alebo ak bude vonku pekne, alebo ak proste bude vonku teplo, alebo nebude veľká zima. Tým, že použijeme to slovíčko alebo, tak znížime ten počet tých podmienok, ktoré sa musia splniť, aby sme išli behať, alebo aby sme išli čítať, alebo aby sme išli cvičiť. Ako som už povedal, je to taká blbosť, ale všimol som si, že mne to pomáha. Keď to pomáha, tak to nie je blbosť, samozrejme. Takže dúfam, že to pomôže aspoň niekomu z vás. Buď môžete dať alebo a ďalšie podmienky, alebo si proste povedzte, že vám stačí jedna vec a proste idete vždy, keď je príjemné počasie, idete, či sa vám chce alebo nie, či máte dobrú náladu alebo nie, a či je teplo alebo je zima, proste keď sa dá ísť, tak idete. To je možno ešte lepšia verzia toho, čo som povedal pred chvíľou. To je asi všetko k tomuto videu, také kratšie dneska. Takže vám ďakujem za pozornosť, ďakujem za to, že ste video dopozerali. Ak ste tu noví, tak dajte odber. Kľudne napíšte komentár, čo si o tom myslíte, kľudne napíšte, ak je to blbosť, ak si myslíte, že to nefunguje, alebo že proste, na čo by som to robil, však si proste pôjdem čítať, keď chcem, nie? Alebo hociakú inú pripomienku, rovnako, ak chcete nejaké video o danej téme, tak napíšte, možno bude vedieť niečo spraviť, takže ďakujem ešte raz za pozornosť a vidíme sa na budúce pri ďalšom videu.